Ahojte a vítajte. Bolo na čase natočiť nové video o vlakoch. No a mne stále nedal pokoj nový vozeň AMPZ, ktorý som pri minulej ceste vlakom prepásol, keďže som si kúpil lístok do prvej triedy v kupé vozni. Tak som tentokrát šiel na istotu. Ale prečo absolvovať iba rovnakú trasu ako minule? Tak som sa rozhodol, že sa preveziem až do Banskej Bystrice. Cena lístku bola 15 eur jednosmerne. Moja cesta opäť začínala na železničnej stanici v Novom Meste nad Váhom. A ako som došiel na nástupište, už aj vidím meškanie rýchliku Tatran 5 minút. Hovorím si, super, vo Vrútkach na rýchlik smer Banská Bystrica mám 7 minút. To bude veru natesno. Po chvíľke čakania zahlásili 10-minútové meškanie. Vravím si, super, cesta do Banskej nemôže začať ani lepšie. Ach jaj. Nič menej po čakaní prichádzal rýchlik 601 Tatran. Neplánoval som ho prejsť celý, keďže zoskupenie vozňov bolo určite rovnaké, ako ste mohli vidieť v mojom videu zo severnej trasy vlakom. A rovno som nastúpil do vozňa prvej triedy AMPZ, to najnovšie, čo od železničnej spoločnosti Slovensko jazdí po našich kolajniciach z prvých tried. Ako som prichádzal k môjmu miestu, nesmierne som sa tešil, že sa konečne poveziem v tomto vozni, a tak som sadol a začal objavovať. Osobne ja som fanúšikom kožených sedadiel v prvej triede. Dáva to pocit, že ste si priplatili za kvalitu. Povedzme odhliadnúť od toho meškania. Ja som si rezervoval miesto v štvorke, keďže dvojky už boli obsadené. Otvorene, ja preferujem viac, ak sú sedadlá chrbtom k sebe a nie čelom, ako v týchto AMPZ. Ale takto je to konfigurované, nič tým nenarobíme. Hneď od začiatku mi bol interiér tohto vozňa veľmi sympatický. Tá imitácia drevených ploch, zvolená s ostatnými materiálmi, veľmi dobre ladili. Dizajnéri, dobrá práca. Keďže za mnou boli dve miesta voľné, neodolal som otestovať sedenie za sebou. A poviem vám, miesta na nohy pre mňa ako dvojmetrového človeka tam bolo habadej. Keď sedím v dvojke, je to super. Ale keď v štvorke a sedí niekto oproti mne, ja si s tým človekom potom okopujem nohy. Veľmi sa mi páčil dizajn zadnej časti sedadiel. Páčili sa mi tie hranaté tvary a celkom efektne spravený aj dizajn sklápacích stolikov. Opäť dobrá práca. Mne trošku trvalo, pokiaľ mi doplo, že je treba potiahnuť hore tú západku. Sedadlá ako také boli na sedenie veľmi príjemné a pohodlné. Zaujala ma hlavová opierka, kde na koženej časti bola ešte látková časť, ktorá má slúžiť ako nejaká ochrana tej kože. Mňa by len zaujímalo, ako často tieto látkové ochrany menia alebo čistia. A či vôbec. Pekne vyhotovené švy na sedadlách a k tomu tie zvolené farby. Bárs fajné. Čo sa stolíka týka, bol ľahko otvárateľný a celkom ma zaujalo to skosenie hrany na konci. To môže byť v niektorých prípadoch nepraktické, že sa vám niečo zošmykne. Ale chápem z pohľadu dizajnu, vyzerá to efektne. Čo mňa osobne zamrzelo, je, že keď si kúpite miestenku, tak tieto vozne nad sedadlami majú malé displeje, ktoré by mali zobrazovať, pokiaľ tá miestenka platí. A tak by človek informačne vedel, kam daný človek cestuje. A teraz taká krátka úvaha, keď nad tým rozmýšľam. Nezobrazujú to kvôli ochrane osobných údajov GDPR, alebo sa na to jednoducho iba vykašľali. Celkový interiér ako svetlá, odkladací priestor a interiérové detaily na mňa pôsobili príjemne a týmto vozňom kľudne aj do nekonečna a ešte ďalej. Pri meškaní našich vlakov nekonečno je niekedy blízko. Čo veľmi chválim, sú aj zásuvky a takisto USB porty na nabíjanie, ktoré boli umiestnené veľmi prakticky. Mne sa často stane, že ku káblu zabudnem koncovku a potom nemôžem nabíjať, čiže tie USB porty sú veľmi praktické. Keďže raňajky som doma nestihol, tak si vravím, dám si raňajky v oblaku a nech to prinesú do prvej triedy na miesto. Tak som zadal na internete najedcavovlaku.sk a idem zadávať vlak. A tam náš Tatran 601 nikde. Tak nič iné mi neostávalo, len sa vybrať do reštauračného vozňa, dať si raňajky, hoc nerád, keďže to bola pre mňa prvá jazda v novom AMPZ a nemal som ho chuť opúšťať. Nič menej minule som si v reštauračnom dal na raňajky praženicu.
Tentokrát som zalistoval o stranu ďalej a objednal som si kurací vrep. Verdikt je, že bol veru že chutný. A tak mi plynula cesta. 10-minútové meškanie mi robilo trochu starosť, či rýchlik do Banskej Bystrice bude vo Vrútkach čakať. Do Žiliny sme došli stále s 10-minútovým meškaním. Sprievodca, ktorý šiel po Žilinu, ma uistil, že vlak by mal čakať. Inak bolo príjemné prekvapenie, keď mi povedal: ja vás poznám, sledujem vaše videá od Číny. Týmto ešte raz pozdravujem pána sprievodcu, ak sledujete toto video. Zo Žiliny sme vyrazili plíživým tempom. Keďže od Žiliny pomaly až pod Strečno sa na tejto trati dejú prerábky a určitú časť nás aj tlačila lokomotíva, keďže v úseku časti Žiliny momentálne nie je trakčné vedenie kvôli prerábkam na trati. Pani sprievodkyňa, ktorá vystriedala kolegu sprievodcu v Žiline, na moje opýtanie takisto ma uistila, že rýchlik vo Vrútkach bude čakať. Tak som si spokojne sedel a užíval pohľad na plynúcu krajinu. No a ako sme dorazili do Vrútok, bolo jasné, že bolo treba dať ruky na bradavky a jemným poklusom sa dostať na nástupište 2, kde čaká rýchlik smer Banská Bystrica. Čo ma veľmi prekvapilo je, že tam boli len 3 vozne a že vraj rýchlik, počtom vozňov skôr lokálka. Nič menej, naskočil som do posledného vozňa. No a tento rýchlik bol zložený z nasledovných vozňov BDSHEER a 2-krát BPEER. Rýchlik bol dosť preplnený, ja som však mal miestenku. Tešil som sa, keďže v Banskej Bystrici som nikdy nebol a túto trasu vlakom som nikdy neabsolvoval. A aj v komentároch ste mi spomínali, že mám navštíviť Hore Hronie vlakom. Tak aspoň kúsok z neho uvidím pri ceste do Banskej Bystrice. Samozrejme, ako som sadol, hneď pri mojich 2 metroch, málo miesta na moje nohy, ale nič to. Radosť novej cesty to nemohlo pokaziť. Cesta ubiehala rýchlo a čoskoro sme sa dostali do pásma, kde bol sneh. Poviem vám, cestovať v decembri a vidieť sneh spoza okna vlaku, to je paráda. No, nechcem tu byť nejak moc až poetický. Ako za oknami plynula zasnežená krajina, mne hlavou prebehla myšlienka, že stavať trate v týchto terénoch nebola žiadna sranda a všetká česť ľuďom, čo sa na tomto podielali a stavali to bez modernej techniky, akú máme dnes. A pri tom množstve tunelov, čo sú na tejto trase, ma napadla zasa taká úvaha, tunel Višňové a jeho časová os výstavby. Ach jaj. Poďme mi však späť k vlakom. Ako sme začínali klesať z kopcov do Banskej Bystrice, toho snehu ubúdalo. Ale aj napriek tomu tie kopce boli krásne a aj napriek tomu, že bolo také sichravé počasie. Do Banskej Bystrice sme došli s 10-minútovým meškaním a hneď naproti stal rýchlik smer Zvolen a Bratislava. To ma chytil nejaký ten blbý tušák pre cestu naspäť, ku ktorému sa vrátim však za chvíľku. Bol som strašne zvedavý, ako vyzerá železničná stanica v Banskej Bystrici. A hneď čo ma zaujalo, boli tieto mozaikové okná. Fakt super to oživovalo tú stanicu v kontraste s tou šedou a fádnou stanicou a jej interiérom. Čo sa mi však osobne páčilo zvonku, bol ten kockatý tvar stanice hlavnej budovy. Mám rád prosto kubistické veci. Keďže môj spiatočný vlak šiel za 49 minút, mal som neveľa času na objavovanie Banskej Bystrice. Tak mi padlo vhod obchodné centrum Terminál, kde som si zašiel na trocha skorší obed. No a obed nikdy sa nedá pokaziť, keď si človek dá dobrú ostrokyslú polievku a k tomu chrumkavú kačicu s ryžou. Mňam. Po dobrom obede by sa patrilo vybrať na pešo smer Vrútky, ale tak keďže by to bolo časovo neefektívne, potúlal som sa trocha po nástupišťach, kde nás čakala tá istá súprava, ktorou som šiel do Banskej Bystrice a kde nás ťahal takisto okuliarník. Moje tušenie sa naplnilo. Čakali sme na rýchlik južnej trasy z Bratislavy do Košic, ktorý dorazil s 15-minútovým meškaním. Aké prekvapenie, že? Pravím si paráda, aj na cestu späť meškanie. Super. Ako sme vyrazili, pri kontrole lístkov som sa pani sprievodkyne opýtal, či vo Vrútkach bude čakať rýchlik na tento vlak. S podráždenosťou mi odpovedala, že teraz kvôli mne nebude volať dispečerovi. Hold, nie vždy človek narazí na vľúdnych sprievodcov. Ale na takéto veci sa raz dva zabúda a pri tejto ceste duplom.
keďže bolo spoza okna na čo pozerať. Tá zasnežená krajina, jaj, jedna báseň. Príchod do Vrútok bol s meškaním 20 minút a bolo jasné, že rýchlik nebude čakať. Tak som sa vybral k okienku vysvetliť situáciu a pani mi vystavila novú miestenku. Vozeň číslo 1, miesto 92 a na miesto rýchliku 606 to bol rýchlik 608, ktorý išiel o 2 hodiny neskôr. Super, všetko hladko prebehlo a tak som išiel nejak premerhať čas prechádzkou po Vrútkach. Necelé 2 hodiny zbehli relatívne rýchlo a došiel som krátko pred príchodom vlaku. Šiel som do vozňa číslo 1 nájsť si moje miesto. A ako som vošiel, hľadá miesto 92. Na jednej strane to končí 91 a na druhej strane miesta 93, 4, 95 a 96. Tak som si počkal na sprievodcu, vysvetlil mu situáciu a odpoveď bola: bohužiaľ, ak má inú konfiguráciu sedadiel, nájdite si niekde miesto v prvej triede. To ma veru pobavilo, ale nič mi iné neostávalo a tak som si našiel miesto v prvej triede v kupé vozni. Aby som tu dnešnú cestu zhrnul, tak som bol veľmi spokojný, že som sa konečne zviezol novým AMPZ vozňom. Bolo to nad moje očakávania. A zároveň sa mi veľmi páčila trať medzi Vrútkami a Banskou Bystricou. Sú to naozaj panoramata, na ktoré sa príjemne pozeralo. No a zvyšok sa dá zhrnúť heslom: meškanie to je naše. S úctou vaša železničná spoločnosť.